Teraz. Vážený Ondrik a Ocko, predstavujem vám môj perfektný systém na pílenie dreva. Úmyselne som naložil len polovicu, všimnite si, aby ste videli, ako sa to robí. V prvom rade, drevo sa ukladá tak, aby prvé pílenie mohlo prebehnúť takto. To znamená, pravá strana píly sa oprie o železnú tyčku, takto. A tým pádom sa nemôže stať, že sa lišta dotýka železnej tyčky jednej a druhej. Po predpílení všetkých driev až po posledné sa preloží a zubami sa oprie o túto tyčku. Zase je to opäť, aby sa nedotkla lišta železných tyčiek. Teraz, keď som vám to ukázal, tak vám to prakticky ukážem. Sa posuň. Takže opreme toto tu a pílime. Až po posledné drevo. Preložíme pílu na opačnú stranu a pílime znova. Tu už sme prepílili celú stranu. Preložíme opäť na druhú stranu a drevo dopílime. Ako ste si isto všimli, je to veľmi rýchle. Klapka.